Ahojte kamarádi, dneska si narýchlo preliečíme včielky kyselinou mravenčou v forme tampónov. Už minulý rok bolo videjko, beklik aj miska obsahuje gumičku, takže nič nesmrdí. Kyselinu používam 85 a na rozhadzovanie používam takúto pinzetku. Hej. Smrdí to jak fras, takže nechytáme, oddelíme, zaostríme, stále držíme, prídeme k odloženčeku, možno tam budeme mať čosi nasypané, vidíte, že odloženček krmím, mám to ku včielkám, reakcia ide, odliečené. Takže takto si spravím ešte pár odloženčekov, čo tu mám. A frčím dál. Používam lidlacké tampóniky, také širšie. Takže nie sú to klasické koliečka, je tam nejakých 70-80 kusov, len tam celý liter. Koľko vypijú, väčšinou vypijú všetko. Pozdravujem z jednoduchého liečenia kyseliny mravenčej, Janči. Čavec.